Sulík, tak Igor Matovič a Olano malo dnes takú zaujímavú tlačovku, ktorá sa vlastne týka listového alebo dodržiavania listového tajomstva v Národnej rade. Ja som vám priniesol ten príkaz kancelára pána Danka, ktorý upravuje teda narábanie s listami, ktoré prichádzajú do Národnej rady. Vám to prípadne, čo sa tam deje? No, mňa tu prekvapuje, že sa píše: z dôvodu zabezpečenia ochrany adresátov sú zamestnanci podateľne niečo urobiť, zabezpečiť kontrolu doručených zásilok detekčnou prehliadkou, to je v poriadku. To sa tam deje. Po druhé, vykonať meranie rádiometrom, v poriadku. Po tretie, otvoriť listové zásielky adresované na Národnú radu, v poriadku, to sa to posielajú šéfovi, čiže nech si robí, čo chce. No a potom tento štvrtý bod, otvoriť obyčajné listové zásielky adresované poslancovi, kde nie je uvedený odosielateľ, čiže anonymy, alebo kde je odosielateľ fyzická osoba. Takže tie budú všetky otvárané a potom na nich treba viditeľne označiť otvorené z bezpečnostných dôvodov. No toto je, no a podrž. No a potom ešte zaujímavý je ten ďalší bod, že keď to je otvorené, tak niekto má posúdiť, či tá zásielka obsahuje vulgarizmus alebo má dehonestujúci charakter a potom to nebude tomu adresátovi doručený. Ja teda vážne pochybujem, že za socializmus takáto tvrdá cenzúra existovala. Neviem, ale myslím si, že už niekedy v 80. rokoch, 4-5 rokov pred revolúciou, si myslím, že už takáto cenzúra neexistovala. No, vy keď ste boli predsedom parlamentu a keby ste sa teda chceli dozvedieť, čo píšu voliči poslancom, tak by ste urobili zrejme toto, nie? No to je... Ja rozmýšľam, že ak toto vôbec môže súdnemu človeku v hlave skrsnúť takýto nápad, že kde na to človek môže dojsť. A to teda len ukazuje, že Danko ako šéf kancelára, šéf pána Daniela Guspana, on je taký komunista z doby kamennej vo svojej hlave. A nemal to pán Guspan urobiť sám zo svojej vlastnej iniciatívy? No, ak to urobil, tak potom je komunista z doby kamennej pán Daniel Guspan. Neviem, kto z nich dvoch, ale to je sila. Že teda nejaký zamestnanec bude posudzovať, toto je vulgárne, toto je ešte vulgárny v poriadku, však dá sa dať zoznam nadávok, keď tam je niektoré z týchto 100 slov, tak dobre, no. Ale že dehonestujúci charakter, že jak sa to posúdi. No ale dobre, ale však nezľahčujte to, tak aj keby boli vulgárne, tak oni to potom odložia a po 3 mesiacoch to spália. Vy sa ani nedozviete, pán Sulík, že... Kto mi písal? Že kto vám písal a čo vám písal? Ja teda nie som poslanec ale boli ste predsedom. Nie som poslanec Národnej rady, čiže mne sa to nestane, ale Národná rada pod vedením Andreja Danka, to je divadlo. To je čisté divadlo, aj kvôli takýmto veciam. On síce strašne rieši, že niekto tam si dá v parlamente horálku. On rieši takéto nepodstatné drobnosti, ale podstatné veci, v podstatných veciach, ako je napríklad dodržanie listového tajomstva, obzvlášť pri poslancov, je to mimoriadne dôležitá vec, tak to tam ťahá. No, doba kamenná. No, viete čo, mne by to bolo jedno, nebolo by mi to jedno, keby porušoval listové tajomstvo poslancov. Ale on neporušuje listové tajomstvo poslancov, on porušuje listové tajomstvo nás občanov. No, jasné, samozrejme. Áno, to horšie. Takto, ono pri tých poslancoch je to dôležité preto, lebo oni dostávajú od ľudí množstvo listov, kde sa upozorní na taký prešľap, onaký prešľap. Tam si nechal dať kapitánske záložky, hen tam vymenoval do funkcie nejakého pofiderného nominanta, ktorý mal už nejaké prúsery a podobne. A teraz vlastne on si to bude odchytávať, povie dehonestujúci charakter. Aha, tu si niekto robí srandu z mojich kapitánskych výložiek, on dehonestuje nielen mňa, ale aj tie výložky, ešte dehonestuje slovenskú armádu Slovenskej republiky. Skartuje to. No, to je cenzúra najhrubšieho zrna. Ja som tu nežil v tej dobe, ja mám vážne pochybnosti, že posledné roky pred revolúciou toto komunisti robili. Nerobili. Ja viem. Dobre. Igor Matovič povedal, že teda osloví opozičných poslancov a chceli by teda navrhnúť odvolanie pána Danka. Čo vy odkážete vašim poslancom, aby urobili? Alebo čo im odporúčite? No, budeme sa určite s Igorom Matovičom v tomto koordinovať. Ja vám teraz neviem povedať čo, ale ako ten postoj SAS v
tomto vám už teraz viem povedať, že sme zásadne proti takýmto zásahom. To je osobná sloboda, zásahom do osobnej slobody. A aké kroky budú robiť konkrétne, si najprv prejdeme s Igorom Matovičom.